Judášova zrada. Ježiš a jeho učeníci sa 6 dní pred sviatkom Veľkej noci pobrali do Betánie, ktorá leží blízko Jeruzalema. Zložili sa v dome Ježišových priateľov Márie, Marty a ich brata Lazára, ktorého Ježiš nedávno vzkriesil z mŕtvych. Marta Ježiša privítala a pripravila večeru na jeho počesť. Keď zasadli k stolu a Marta nosila jedlo, zjavila sa Mária a bez slova si kľakla k Ježišovi. V ruke mala alabastrovú nádobu s nardovým olejom, ktorú teraz rozbila a olejom, čo z nej vytekal, ponatierala Ježišovi nohy. Potom ich vyutierala svojimi dlhými vlasmi. Zanedlho celý dom naplnila sladká vôňa nardu. Judáš Iškariotský, jeden z 12 učeníkov, bol pobúrený a vyčítal jej. Mohla si tú masť dobre predať a peniaze rozdať chudobným. Dostala by si za to toľko peňazí, ako zarobí robotník za celý rok. Nechaj ju. Bránil ju Ježiš. Urobila mi veľmi dobre. Chudobných budete mať medzi sebou stále, ale mňa nie. Tým, že ma takto pomazala, pripravila ma na deň môjho pohrebu. To, čo urobila, sa bude navždy spomínať. Medzi tým kňazi, znalci písma a starejší, ktorí boli členmi židovskej veľrady, sa zhromaždili v dome veľkňaza Kajfáša. Hľadali totiž zámienku, aby mohli Ježiša zajať a obviniť ho, lebo sa báli, že ľud za ním pôjde. Vtedy k ním tajne prišiel Judáš a ponúkol sa, že im Ježiša vydá do rúk. Čo mi za to dáte? Jednal sa s nimi. 30 strieborných. Judáš súhlasil a Kajfáš mu po jednej minci odrátal do nastrčenej ruky 30 strieborniakov. Od toho času už Judáš nespustil Ježiša z očí, sledoval ho a čakal na svoju príležitosť. V prvý deň nekvasených chlebov prišli učeníci k Ježišovi a opýtali sa. Kde chceš, aby sme ti pripravili večeru veľkonočného baránka? On odpovedal. Choďte do mesta k istému človekovi a povedzte mu, majster odkazuje. Môj čas je blízko. U teba budem sláviť veľkonočnú večeru so svojimi učeníkmi. Učeníci urobili, ako im Ježiš nariadil, a pripravili veľkonočnú večeru. Keď sa zvečerilo, zasadol s 12 k stolu. Keď jedli, povedal. Amen, hovorím vám, že jeden z vás ma zradí. Veľmi sa zarmútili a začali sa ho jeden po druhom vypytovať. Či som to ja, pane? On odpovedal. Kto so mnou namočil ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka síce ide, ako je o ňom napísané, ale beda človekovi, ktorý zrádza syna človeka. Pre toho človeka by bolo lepšie, keby sa vôbec nebol narodil. Na to povedal Judáš, ktorý ho zrádzal. Či som to ja, rabbi? Odpovedal mu. Ty si to povedal. Keď jedli, vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom so slovami. Vezmite, jedzte. Toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdal vďaku a dal im ho so slovami. Pite z neho všetci, lebo toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Vravím vám však, že odteraz už nebudem piť z tohto plodu viniča až do toho dňa, keď ho budem s vami piť nový v kráľovstve svojho otca. Na to zaspievali chválospev a vyšli na Olivovú horu. Vtedy im Ježiš povedal. Vy všetci sa tejto noci nado mnou pohoršíte, lebo je napísané, budem byť pastiera
a ovce stáda sa rozprchnú. Ale po svojom vzkriesení vás predídem do Galilei. Peter mu však odpovedal: Aj keby sa všetci nad tebou pohoršili, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu riekol: Amen, hovorím ti, že tejto noci, skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Peter mu odvetil: Aj keby som mal zomrieť s tebou, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili aj ostatní učeníci. Vtedy Ježiš prišiel s nimi na miesto, ktoré sa volá Getsemani, a povedal učeníkom: Sadnite si, kým odídem tamto a pomodlím sa. Vzal so sebou Petra i dvoch synov Zebedejových a začal pociťovať zármutok a úzkosť. Vtedy im povedal: Moja duša je veľmi smutná až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Trochu poodišiel, padol na tvár a modlil sa: Otče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Keď sa vrátil k učeníkom, našiel ich spať i povedal Petrovi: To ste nemohli ani hodinu bdieť so mnou. Bdejte a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Odišiel druhý raz a modlil sa: Otče môj, ak nie je možné, aby ma minul tento kalich a musím ho vypiť, nech sa stane tvoja vôľa. Keď sa vrátil, zase ich našiel spať, lebo sa im oči zatvárali od únavy. A tak ich nechal, znova odišiel a tretí raz sa modlil tými istými slovami. Potom sa vrátil k učeníkom a povedal im: Teraz už spite a odpočívajte. Hľa, priblížila sa hodina a syn človeka je vydaný do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. Hľa, priblížil sa môj zradca. A kým ešte hovoril, prišiel Judáš, jeden z 12, a s ním veľký zástup s mečmi a kými od veľkňazov a starších ľudu. Jeho zradca im dal znamenie: Koho poboskám, to je on. Toho chytte. Hneď na to pristúpil k Ježišovi a povedal: Buď pozdravený, rabbi. A poboskal ho. Ježiš mu povedal: Priateľu, na čo si prišiel? Tu pristúpili, položili na Ježiša ruky a zmocnili sa. A hľa, jeden z tých, čo boli s Ježišom, vystrel ruku, vytasil meč, udrel veľkňazovho sluhu a odtiaľ mu ucho. Na to mu Ježiš povedal: Vráť svoj meč na jeho miesto, lebo všetci, čo sa chytajú meča, mečom zahynú. Alebo si myslíš, že nemôžem požiadať svojho otca a on by mi hneď neposlal viacej ako 12 plukov anielov? Ale ako by sa potom splnili písma, že sa to tak musí stať? Tej hodine povedal Ježiš zástupom: Vyšli ste ma zlapať s mečmi a kými ako zločinca. Denne som sedával a učil v chráme a nezajali ste ma. Toto všetko sa však stalo, aby sa naplnili písma prorokov. Vtedy ho všetci učeníci opustili a zutekali. Tí, čo Ježiša zajali, odviedli ho k veľkňazovi Kajfášovi, kde sa zhromaždili zákonníci a starší. Peter však ho zďaleka nasledoval až na nádvorie veľkňaza. Vošiel dnu a sadol si k sluhom, aby videl, ako sa to skončí. Veľkňazi a celá veľrada zháňali krivé svedectvo proti Ježišovi, aby ho mohli usmrtiť. Nenašli však, hoci prišlo mnoho falošných svedkov. Napokon prišli dvaja a hovorili: Tento povedal: Môžem zboriť Boží chrám a za 3 dni ho postaviť. Tu vstal veľkňaz a opýtal sa: Nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe? Ježiš však mlčal.
Veľkňaz mu povedal: Zaprisahávam ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Boží syn. Ježiš mu odvetil: Ty si to povedal, ale hovorím vám. Odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúcho a povedal: Rúhal sa. Na čo ešte potrebujeme svedkov? Veď ste teraz počuli rúhanie. Čo o tom súdite? Oni odpovedali: Hoden je smrti. Potom mu pľuli do tváre, bili ho po hlave a iní ho tlkli palicami, hovoriac: Prorokuj nám, Kriste, ktože ťa udrel? Peter sedel vonku na nádvorí. Jedna slúžka prišla k nemu a povedala: Aj ty si bol s Ježišom Galilejským. Ale on zaprel pred všetkými: Neviem, o čom hovoríš. Keď vyšiel k bráne, uvidela ho iná a povedala tým, čo tam boli: Tento bol s Ježišom Nazareckým. On znova zaprel s prísahou: Nepoznám toho človeka. O chvíľu prišli tí, čo tam stáli, a povedali Petrovi: Veru, aj ty si jeden z nich, veď aj tvoje nárečie ťa prezrádza. Vtedy sa začal zaklínať a zaprisahávať: Nepoznám toho človeka. V tom zaspieval kohú. Tu sa Peter rozpamätal na Ježišovo slovo: Skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Vyšiel von a horko zaplakal. Na úsvite všetci veľkňazi a starší ľudu vyniesli rozhodnutie proti Ježišovi, že ho treba usmrtiť. A tak ho spútali, odviedli a vydali vladárovi Pilátovi. Keď videl zradca Judáš, že Ježiša odsúdili, rozľútostený vrátil 30 strieborných veľkňazom a starším so slovami: Zhrešil som, lebo som zradil nevinnú krv. Ale oni mu povedali: Čo nás do toho? To je tvoja vec. On odhodil strieborné peniaze do chrámu a vzdialil sa. Potom odišiel a obesil sa. Veľkňazi vzali peniaze a povedali: Neslobodno ich dať do chrámovej pokladnice, lebo je to cena za krv. Po porade kúpili za ne hrnčiarovo pole na pochovávanie cudzincov. Preto sa to pole až dodnes volá pole krvi. Vtedy sa splnilo to, čo povedal prorok Jeremiáš: Vzali 30 strieborných cenu oceneného, ktorého takto ocenili synovia Izraela, a dali ich za hrnčiarovo pole, ako mi prikázal Pán.